Takže od dnes je útorok, vysledujete ďalšie video z cyklu 365 dní. Dnes to bude znova taký unboxing, prišli mi totiž dve celkom zaujímavé vecičky. Jedna je tam menej zaujímavá, záleží dosť ako pre koho, teda je Galaxy S4 Mini, ktoré teraz idem testovať, som celkom zvedavý. A všetko zaujímavejšou vecou je táto malá kamera od spoločnosti Sony. Jedná sa o model HDR-PJ240. Čo na tejto kamere zvláštne je, že disponuje vlastným projektorom. Avšak pozor, neprehráva len tie zábery, ktoré sú na kamere priamo natočené alebo ten záznam, ale takisto poskytuje aj možnosť zapojiť do kamere iný zdroj signálu a napríklad môžete si to pozerať povedzme film z počítača alebo z iného zariadenia. Na to je tu vlastne, sú tu dva HDMI vstupy, respektíve jeden je vstup, projektor in a jeden je klasický výstup. Slot na microSD alebo M2 kartu, klasika. Mikro-USBčko na nabíjanie, klasický displej otočný takto, ako sme už zvyknutí. Tentokrát nedotykový, ale to myslím úplne stačí. Regulovanie fokusu projektora. Klasika, odomýkanie, otváranie objektívu. Objektív je tam Zeiss 54-násobný Dailymotion Zoom, 9,2 megapixelový fotoaparát, čo myslím celkom slušné. Širokouhlý 29,8 mm objektív. Stavaný projektor, ako som už povedal, takže celkom zaujímavé zariadenie. Celkom by sa mi takéto niečo hodilo na moje cestovanie do Thajska. Kamera je veľmi ľahučká, aj ako vidno veľkosťou veľmi skladná, už len tým, že neobsahuje žiadny harddisk, ale záznam ide na microSD kartu. Balenie tvrdí, že je kompatibilná s iMovie, čo je fajn, lebo nie všetky kamery sú, alebo teda nie všetky kamery boli kompatibilné s iMovie, ale mám pocit, že už sa to lepší. To je super. A na tú funkciu som obzvlášť zvedavý. Samozrejme, stereo mikrofóny, takže celkom šikovná kamerka na také dovolenky, čo poviete. OK, takže to konečný unboxing k tejto kamere. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa v komentároch, pýtajte sa na Facebooku a ja sa budem snažiť vám ich odpovedať. Samozrejme, ako vidno, nahrávam HD video vo formáte AVC HD. Je tam spústa vstavaných efektov, ešte som ich nepreskúmal, takže ja idem skúmať túto kameru a my sa vidíme znova zajtra. Ahojte!